To, čo som tak v modlitbe a v duchu prežil, keď som sa modlil za toto stretnutie, bolo to, že idem k rodine. A naozaj to nie je prázdna fráza. Myslím, že to viem tak už za nejaký ten čas aj služby tak nejako tak hľadať alebo rozlíšiť alebo nájsť, že idem niekam, kde naozaj je tá vrúcnosť a tá láska bratov a sestier taká zjavná, hoci sme sa nikdy nevideli. A toto som naozaj tak prežil a precítil od Ducha Svätého, že mi to dal tak zažiť v ten čas, keď som sa chystal. A upriamoval ma na také jedno slovo, že hovorím o tom, že majú nasledovať Ježiša. Na úvod, čo je to vlastne to biblické učeníctvo, alebo ako ten učeník by mal vyzerať. A to slovo učeníctvo bolo už dávnejšie, už v starovekom Grécku od slova matétes. Bol to učeň alebo žiak, ktorý napodobňoval svojho majstra, alebo obchodníka, alebo nejakého remeselného majstra. A jednoducho chcel uchopiť všetko to, čo ten majster, ten jeho učiteľ mal. My chceme tiež sa učiť od nášho majstra, od Ježiša Krista. Počúvať ho, učiť sa, napodobňovať ho a nasledovať ho. Čo sa týka toho povolania, tak je pre každého jedného z nás. Ježiš nevylúčil z učeníctva, že vieš čo, ty radšej nie, alebo tamten nie. Ale naozaj, keď adresuje v Jánovom evanjeliu v 15. kapitole, tak hovorí, nevyvolili ste si vy mňa, ale ja som si vyvolil vás, aby ste šli a prinášali ovocie. A aby vaše ovocie bolo trvalé. Je to pozvanie pre každého jedného z nás. Nikto nie je exkludovaný, nikto nie je vyradený z tohto pozvania Ježišovho, ale každý jeden z nás máme byť nasledovateľmi Ježiša Krista. A čo je dôležité, je taktiež, učeník je ten, kto odovzdal svoj život Ježišovi, svojmu majstrovi. A v Rímanom 12. kapitole je napísaná jedna veta, ktorá mi posledné mesiace často znie. Hneď je to tá prvá veta. Bratia, povzbudzujem vás, aby ste svoje telá dávali ako živú, svätú, Bohu milú obetu. To je vaša bohoslužba, duchovná bohoslužba. Na prvé počutie to slovo znie tak trošku menej zrozumiteľné. Čo tým vlastne Pavol myslí? A keď som si to skúmal, aj tak sa modlil a pýtal sa, aby mi to Pán tak viac oživil a čítal som si aj niektoré výklady k tomu, čo to znamená, tak Pavol hovorí o tom, že naozaj ako v starom zákone boli obety mŕtvych zvierat, tak naša obeta je živá, pretože my žijeme. A svojim životom máme oslavovať Pána. Má byť sveta, že máme sa naozaj, to povolanie k svetosti nie je len, že mali sme svätých, môžete si vybaviť toho svojho obľúbeného, svätú Tereziu z Avily, svätý Pater Pio, svätý František, svätá Katarína Sienská a tak ďalej, môžeme ísť dookola, množstvo naozaj svätých máme, ale to povolanie k svetosti je povolanie každého kresťana. Že mám sa zdokonaľovať, mám rásť, mám zomierať možno starým veciam, ktoré nie sú najlepšie a nie najosožnejšie pre môj život a mám ich nahrádzať tými, ktoré mi dáva Kristus. Ovocím ducha, čnosťami. Pavol veľmi dobre vedel, čo to znamená v tom starom svete to slovo telo, ktoré tam používa, že to aj pre helenistické Grécko alebo pre rôzne tie cirkvi, ktoré zakladal, že to znamenalo celého človeka. Že naozaj my máme celý sa dať Ježišovi Kristovi ako živá, svätá, Bohu milá obeta. Že to je tá naša duchovná bohoslužba. Čo sa týka učeníctva alebo nasledovania Ježiša ako učeník, jeho učeníčka, tak je to kľúčové pre náš osobný život, pre moju identitu, aby som mu poznal v pravde, aby som ju nevidel pokrivene. Možno aj vy v spoločenstve veľakrát zažívate, že cítim sa tak, vidím sa tak, ale v spoločenstve zrazu získate úplne iný obraz. To je preto, lebo ten Boží zámer sa aj cez spoločenstvo realizuje práve to, že vám zjavuje pravdu, tú skutočnú identitu, kto ste, kým ste. Že nie ste siroty, že nie ste škaredí, neschopní, ale ste šikovní, krásni, ste použiteľní, ste múdri. Takto u nás Boh rozmýšľa. Pre náš duchovný rast. Pavol hovorí, že máme rásť od slávy k sláve. To znamená od jedného levelu úrovne slávy k druhému. Že sa máme zdokonaľovať v tom, ako náš život vyzerá. Čo vyžarujem, čo zo mňa ide. Či ľudia vo mne vidia Ježiša. To je taká dobrá otázka. Čo sa týka cesty učeníka. Každý učeník, ja, vy, Ferry, ktokoľvek, Klára, nastupujeme vždy na tú cestu učeníka a tá cesta je stále pred nami. Čo je na tej ceste dôležité, a taký prvý princíp, tých princípov je veľa, ale ja som vybral možno zo pár takých kľúčových, ktoré opisuje Jakub vo svojom liste. V 1. kapitole. Počúvať a uskutočňovať slovo. Vedzte, bratia, moji milovaní, každý človek má byť rýchly, keď treba počúvať, ale pomalý do reči a pomalý do hnevu. A ďalej píše, a slovo aj
Uskutočňujte. Nebuďte len poslucháčmi, ktorí klamú sami seba. Počúvanie je kľúčové. Vyhradiť si čas, kedy počúvame Pána. Počúvame ho, verím, že sme ho počúvali aj počas chvál, ale je kľúčové aj počas vlastnej, osobnej modlitby. Nájdi si ten čas, ktorým počúvam Pána. Ja, keď chcem byť so svojou manželkou, musím ju stretnúť. Ideme na obed, alebo ju stretnem doma, ale je to stretnutie. Hoci si s ňou môžem zavolať, ale je to úplne iné, ako keď sa s ňou stretnem reálne, fyzicky. A to isté je modlitba. Ja sa potrebujem stretnúť s Bohom. A sú rôzne spôsoby. Ježiš nás vyzýva naozaj, aby sme našli si svoju komórku. Našli miesto stíšenia, kde môžeme, ale za ten čas, čo naozaj som v spoločenstve, už zhruba tých 24 rokov, tak som si uvedomil jednu dôležitú vec. Každý sme iný. A každému z nás Boh hovorí iným spôsobom. A chcem vás povzbudiť k tomu, že veľakrát ja zoberem sa a idem jednoducho ku klavíru, ktorý mám doma a chválim Pána na klavíri. Ja viem, že to je čas mojej osobnej modlitby, keď ja mu vylievam svoje srdce, kedy mu ho dávam, že Pane, tu ho máš, hovor k nemu. Alebo keď šoferujem. Samozrejme nie, že pôjdete sa teraz modliť tak, že musím chytro naštartovať auto, aby som počul Pána. Nie, tak toto nemyslím. Ale čo tým chcem povedať? Buďme otvorení na to, že Boh k nám môže prehovoriť rôznymi spôsobmi. Nebojme sa otvoriť mu srdce. Pane, hovor, ako ty chceš ku mne hovoriť. Veľakrát, aj keď som si chystal toto vyučovanie, Boh ku mne hovoril, išiel som sa prejsť 100 metrov od domu, mám lúky, už lesy, vyšiel som cez jednu ulicu a bol som hneď na lúke a cítil som, ako Duch Svätý naozaj kráča so mnou. A ukazoval mi, vieš čo, toto hovor, toto podobenstvo povedz, z tohto slova toto vypichni. Hej. Niekto to má rád naozaj. Keď máte vynikajúci čas osobnej modlitby, keď sa prechádzate, kráčate, urobte si tie prechádzky. Dôležité je stretnutie. Božie slovo. Taktiež Ján píše vo svojom evanjeliu, ak ostanete verní môjmu slovu, budete naozaj mojimi učeníkmi. V 8. kapitole. A vieme, že to slovo k nám prehovára, také krásne grécke slovo je k tomu použité réma. Logos je slovo všeobecné a réma je to, čo možno sa tak nás dotkne, čo nám dá tak život. Ja to volám, že prinesie ako keby taký klik. Veľakrát ste možno čítali rovnaké state z písma a v ten 11., 12. krát, keď ste si to prečítali, zrazu vám niečo, heuréka, dačo vám z toho vyskočilo. Uchopte to. A pýtajte sa Pána, Páne, pochopil som, že mám mať priaznivé zmýšľanie, napríklad, čo Pavol hovorí v liste Rímanom. Mám mať priaznivé zmýšľanie o svojich bratoch a sestrách. Viem, že mám s tým problém, pomôž mi, ako to mám aplikovať. A chcem dobre zmýšľať o svojich bratoch a sestrách. Rozhodujem sa dobre zmýšľať o nich. Nebudem si domýšľať hovadiny, kraviny. Chcem dobre zmýšľať. Nebudem si tie najhoršie scenáre predstavovať. Hej? To je to, čo klikne v tom Božom slove, čo potrebujeme chytiť. A Boh nám to dáva. A veľmi to túži nám dávať. Sviatosti, svätá omša, spoveď, spoločenstvo. Už som to spomenul. Ježiš a 12 boli spoločenstvo. Nemal učeníctvo v pondelok s tým, v útorok s tým, v stredu. Nie, boli spoločenstvo. Aj vy ste nádherné spoločenstvo. A veľakrát spoločenstvo má obrovskú moc preto, aby naozaj sme žili v pravde, aby sme žili ešte väčšiu plnosť, ako by sme žili ako nejakí izolovaní, jednotliví kresťania. Stojíte za sebou, žehnáte si. Videl som priestor, kedy ste sa modlili jeden za druhého. To je úžasné. Toto je to, čo nám pomáha v učenictve a v nasledovaní Pána Ježiša Krista. A Jakub hovorí, že a slovo aj uskutočňujte. Ako uskutočňovať to slovo? Čo by urobil Ježiš teraz, keď ma vytočil môj 8-9 ročný syn? Alebo čo by urobil vtedy, keď ma zradil môj najlepší priateľ? A núti ma to premýšľať. A núti ma to uskutočňovať Božie princípy a Božie slovo. Ja nehovorím, že to je ľahké. Nie je vždy ľahké odpustiť. Nie je vždy ľahké pracovať so svojím hnevom. Nie je vždy ľahké byť v nejakých vzťahoch, ktoré sú možno toxické a nevieme, čo s nimi. Náročné. Nie je vždy ľahké byť v nejakej bolesti, ktorá už trvá nejaký čas. Ale v tom všetkom sa potrebujem pýtať, čo by Ježiš urobil na mojom mieste? Čo by teraz Ježiš urobil? A nevyhnutnou vecou na ceste učeníka je práca na sebe a na svojom charaktere. Pavol hovorí, list Rímanom mám veľmi rád,